Hallo zusammen! Dnes sa naučíme, ako si môžete v kaviarni alebo v reštaurácii niečo objednať, ako poviete, že chcete zaplatiť, alebo keď chcete pozvať druhú osobu, ktorá hovorí po nemecky, ako to môžete vyjadriť a naučíme sa slovíčka, ktoré sa týkajú tejto témy. Los geht's! Poďme na to. Etwas bestellen, objednať si niečo. Čašník sa povie der Kellner a čašnička die Kellnerin. A on sa vás môže spýtať, že čo to bude, čo si prajete. Was darf es für Sie sein? Alebo was darf's sein? Was darf es für Sie sein? Že čo to smie pre vás byť? Alebo skrátená verzia was darf's sein? Niektoré frázy, keď preložíme úplne doslova do slovenčiny, tak vieme, že takto sa nás to čašník v slovenčine nespýta. Takže vždy sa to naučte ako frázu. Aj keď vy si budete objednávať, hneď sa k tomu dostaneme, treba sa to naučiť ako frázu. Nevieme to v slovenčine preložiť od slova do slova. Alebo čašník, alebo napríklad predavač, predavačka v pekárni sa vás môže spýtať Sie wünschen. Wünschen je prijať. Sich etwas wünschen, prijať si niečo. A niekedy sa zvykne povedať aj táto fráza Sie wünschen, že prajete si, v zmysle, že čo si prajete. Alebo was bekommen Sie? Was bekommen Sie? Bekommen je dostať, čiže doslova je to, čo dostanete. Ale žiadny čašník, čašnička v slovenčine sa vás nespýta dobrý deň, čo dostanete? Alebo vy prajete, vy si prajete? Čiže vidíte, že nedá sa to preložiť úplne doslova. A poďme teraz k tej asi pre vás dôležitejšej časti, keď si chcete niečo objednať, vypýtať. Napríklad, radi by ste dostali cappuccino. A toto je veľmi častá fráza, veta, ktorú využijete naozaj vo veľa situáciách. Ich hätte gern einen Cappuccino. Ich hätte gern einen Cappuccino. Ich hätte gern znamená doslova rád by som mal. Rád by som mal cappuccino. A ich hätte gern, rád by som mal, a tam už za tým môžete povedať všetky vaše sny. Nemusí to byť len pri objednávaní v reštaurácii, v kaviarni, v pekárni, ale aj keď sa zasnívate a poviete ich hätte gern ein großes Haus. Oder ich hätte gern ein schnelles Auto. Že mala by som rada nový dom, ein neues Haus oder ein großes Haus, veľký dom, alebo ein schnelles Auto, rýchle auto. Ich hätte gerne krásna, zdvorilostná fráza pri objednávaní. Alebo ďalšia varianta. Könnte ich bitte einen Cappuccino bekommen? Mohol by som dostať, prosím, cappuccino? Könnte ich, mohol by som, bitte, prosím, ein Cappuccino bekommen? Dostať jedno cappuccino. Könnte ich bitte ein Cappuccino bekommen? A už teda na vás, či poviete, ich hätte gern einen Cappuccino, alebo könnte ich bitte einen Cappuccino bekommen? Ale kľudne môžete povedať aj len einen Cappuccino für mich. Jedno cappuccino pre mňa, einen Cappuccino. Ak si chcete zobrať napríklad kávu, cappuccino so sebou, tak môžete povedať ein Cappuccino zum Mitnehmen. Zum Mitnehmen. Je to doslova k zobratiu. Jedno cappuccino k zobratiu so sebou. Alebo jeden kúsok pice. Tu budem jesť, vyjadríte týmto spôsobom ein Stück Pizza zum hier essen. Ein Stück Pizza zum hier essen. Bitte. Môžete za tým vždy dať to bitte. Vždy je to také krajšie. Čiže ein Stück je jeden kúsok a zum hier essen znamená k jedeniu tu. Doslova. Čiže budem jesť tu. Zum hier essen. Zum mitnehmen so sebou. Zum hier essen. Tu budem jesť. Keď už chcete zaplatiť a chcete povedať čašníkovi, že budete platiť, rada by som zaplatil, máte tiež viacero spôsobov, ako to vyjadriť. Napríklad, ich würde gern zahlen. Ich würde gern zahlen. Doslova je to rada by som zaplatila. Ich würde, to würde je to naše by.
zaplatila by som. Ich würde zahlen, zaplatila by som. Podmienovací spôsob, Konjunktiv 2. Alebo könnte ich bitte zahlen? Mohla by som prosím zaplatiť? Könnte ich bitte zahlen? Alebo rada by som mala, voľný preklad, dostala účet. Ich hätte gern die Rechnung. Die Rechnung je vlastne faktúra, v tomto zmysle aj účet. Ich hätte gern die Rechnung. Alebo könnten Sie mir bitte die Rechnung bringen? Mohli by ste mi prosím priniesť účet? Könnten Sie mir bitte, mohli by ste mi prosím, mir je mne, a Sie, vy, könnten Sie mir bitte die Rechnung, účet, faktúru, bringen, priniesť? Alebo sa niekedy zvykne povedať len zahlen bitte. Zahlen je platiť, zaplatiť a bitte. Zahlen bitte, čiže platím, prosím, zaplatím, niečo v tom zmysle. A čašník, čašnička sa vás určite spýta, či spolu alebo oddelene chcete platiť, ak ste dvaja a viacerí. A to sa povie zusammen oder getrennt. Zusammen, spolu, a getrennt, oddelenie. Lebo trennen je deliť. Čiže otázka by bola zusammen oder getrennt a vy už len odpoviete zusammen oder getrennt. Zusammen alebo getrennt, bitte. Druhá otázka môže byť, samozrejme poradie je rôzne, to sa môže meniť, v hotovosti alebo kartou, bar oder mit Karte. Bar, píše sa to ako bar, ale to R-ko na konci nevyslovujeme, čiže bar je hotovosť oder alebo mit Karte, s kartou. Takže vy môžete povedať bar bitte alebo mit Karte bitte. A to bar, die Bar je aj bar ako klub. Často sa vás zvyknú aj spýtať, či potrebujete bločík, brauchen Sie eine Quittung alebo brauchen Sie einen Beleg, čiže die Quittung alebo der Beleg je bločík. A vy môžete povedať brauche ich nicht, danke. Nepotrebujem, ďakujem. Nein, brauche ich nicht, danke. Tu ešte doplním. V PDF-ku to tu už potom nájdete. Čiže brauche ich nicht je taká hovorová forma brauche ich nicht. Brauche ich nicht. Dokonca to T na konci nicht sa nemusí vysloviť. Brauche ich nicht. Danke. Také danke. No, tak to môže znieť. Mne to tak kedysi znelo, keď som došla do Nemecka a nechápala som, že oni nehovoria das brauche ich nicht, alebo neviem už, ak som to vyslovovala. Keď chcete pozvať druhú osobu po nemecky, ako jej to poviete? Buď jej zapnete po ruke s peňaženkou, alebo jemu, alebo poviete, ich lade dich ein. Ja ťa pozývam, einladen. Ich lade dich, teba, ein. Ich lade dich ein. Alebo to ide na mňa. Das geht auf mich. Das geht auf mich. Alebo len, ja platím. Ich zahle. Alebo ešte jedna hovorová varianta, to ide na mňa. Das geht auf meinen Nacken. Nacken je toto tu, zátylok, čiže ide to na môj zátylok. Das geht auf meinen Nacken. Alebo formálnejšia verzia, účet prevezmem ja, die Rechnung übernehme ich. Samozrejme je ešte viacero variant, viacero verzií, hovorových verzií. Už aj podľa regiónu odsledujte si, čo sa hovorí, čo sa zvykne povedať. Prípadne, čo sa vám viacej páči, to sa naučte. Takže kľudne si tu môžete aj vypísať vlastné vety z daných slovíčok, z daných vied, ktoré si chcete zapamätať, alebo keď niekde započujete inú variantu, dopíšte si ju. A ešte vám tu dopíšem vetu, keď chcete dať tringel, napríklad mali ste platiť 18 a vydáte 20, tak môžete povedať das stimmt so. Keď podávate peniaze, das stimmt so, že to sedí tak. Prejdime si ešte rôzne výrazy, ako si objednáte kávu, čaj, zmrzlinu, koláč a tak ďalej. Rôzne varianty kávy, víno.
pivo a prejdeme si aj také typické nemecké nápoje. Takže už viete, že si viete zdvorilostne objednať frázou ich hätte gern a potom len poviete, čo si prajete. Je dôležité, možno to už viete, možno ešte nie, ale zapamätajte si sloveso haben aj v tejto forme, že rád by som mal, ich hätte gern, sa viaže s akuzatívom. My máme síce der Kaffee, der Cappuccino, der Tee, ale v tomto prípade sa to už mení na den, alebo teda einen, keď si objednávate jedno cappuccino, tak bude einen. Takže máme ich hätte gern einen Cappuccino, einen Kaffee, einen Tee. V hovorovej verzii sa to trošku zhltne tá koncovka a môžete počuť niečo ako ich hätte gern einen Cappuccino, einen Kaffee, einen Tee, také zahúňanie, einen, alebo ľadovú kávu, ein Eiskaffee, alebo jeden kopček zmrzliny, čokoládovej zmrzliny, eine Kugel Schokoeis, oder eine Kugel Eis, jeden kopček zmrzliny, in der Waffel, v kornutku, im Becher, v pohári, jeden kúsok koláča. Ich hätte gern ein Stück Kuchen. Jeden kúsok, ein Stück Kuchen. Rád by som dostal jeden kúsok pizze. Ich hätte gern ein Stück Pizza. Alebo jednu šunkovú žemlu. Ein Schinkenbrötchen. Ein Schinkenbrötchen. Schinken, šunka, das Brötchen, žemľa. A kafe môže byť schwarz, čiže bez mlieka, čierne, mit Milch und Zucker, s mliekom a cukrom, mit Milch und Zucker, bez mlieka, ohne Milch. To je tiež schwarz, v podstate čierne. S ovseným mliekom, mit Hafermilch, so sojovým, mit Sojamilch, s mandlovým, mit Mandelmilch. A niekedy môžete počuť, že oni povedia len ein Kaffee bitte mit Hafer. Už nepovedia to Milch. Poďme na alkohol. Jeden pohár červeného vína. Ein Glas Rotwein. Rot, červený, Wein, víno. Ein Glas Rotwein. Jeden pohár bieleho vína. Ein Glas Weißwein. Jeden pohár rúžového vína. Povie sa rúžové? Ein Glas Rosé. Jednu flašu vína. Eine Flasche Wein. Jedno pivo. Ein Bier. Bezalkoholové pivo. Čo som ma pýtal? Bezalkoholové pivo. Inak ja pijem veľmi zriedka kedy. Alkoholfreies Bier. Alkoholfreies. Alkoholfreies. Čiže tam máme tie dve slova skryté. Alkoholfreies Bier. A teraz to chcete možno zapiť vodou, takže fľaša vody, eine Flasche Wasser, alebo pohár vody, ein Glas Wasser, neperlivá voda, stilles Wasser. Štil je aj taký tichý, čiže tichá, neperlivá voda. Stredne perlivá, medium, perlivá, mit Kohlensäure, v podstate ako s tými bublinkami. Alebo Sprudelwasser, perlivá voda. A v Nemecku je veľmi typické a obľúbené die Apfelschorle, alebo Schorle, a apfel je jablko, čiže jablková, ale to môže mať 1500 iných príchutí. Čiže die Apfelschorle, die Maracuja-Schorle. To je vlastne perlivá minerálka s nejakou príchuťou alebo šťavou. Keď si to kupujete vo fľašiach, pre mňa to chutí ako minerálka s nejakou príchuťou, ale keď som si niekedy objednávala napríklad v bare aj na maracuja, šorle, tak mi dali vyslovene džús marakujový a do toho tú perlivú minerálku. A podobné ako tá šorle je
Fassbrause. Die Fassbrause. Pôvodne to bol alkoholický nápoj, chutil trošku ako pivo. Ja som túto variantu ale nikdy nemala. Väčšinou to nájdete ako nealko nápoj, podobné ako tá Apfelschorle. Čiže tiež je to také perlivé, má to rôzne príchute. A šťava je der Saft. Čiže potom môže byť Apfelsaft, všelijaké iné. A ešte dôležitý rozdiel medzi das Kaffee a der Kaffee. Das Kaffee píše sa to ako Café, dlhé E, Café, das Kaffee je kaviareň a der Kaffee s káčkom, dvomi F a dvomi E, Kaffee je káva. Čiže der Kaffee. Preto hovoríme einen Kaffee bitte. A všetky kávové sorten, druhy, cappuccino, Milchkaffee, latte macchiato je členu der Kaffee, der cappuccino, der macchiato, der espresso. Verím, že sa budete teraz v akejkoľvek kaviarni, reštaurácii alebo v obchode cítiť trošku istejšie. Budete si vedieť pekne zdvorilo vypýtať a poďakovať. Mám pocit, ako keby som učila detičky. Poďakujte, pekne si vypýtajte. No, ale akože my sa teraz smejeme, možno, že aj vy, ale príhoda zo Španielska. Chcela som si takto objednať alebo zaplatiť, alebo ja už neviem, čo som chcela. A viete, čo zo mňa vyšlo? Vyzeralo to takto asi, že čašnička došla a ja, že aha, áno, mala som ten lístok nápojový a chcela som povedať takto pekne, že prineste mi, poprosím, neviem, jednu kávu a vyšlo zo mňa najprv dlhé rozmýšľanie, potom gracias. A to bolo asi všetko. To som si hovorila, že vás úplne chápem, ak máte pocit, že úplne jednoduché vety vám robia takéto problémy. Treba to dostať do tých úst, treba si to nacvičiť, veľakrát povedať, takže aj takéto trapasy sa stávajú, ale je to normálne. Verím, že už budete istejší a nebudete sa vyjadrovať ako ja teraz v septembri v Španielsku, len keď to zo mňa vyšlo. Ale chce to čas. Takže kľudne mi napíšte aj do komentáru, že čo by ste si vy teraz dali. Čo by ste si teraz objednali, keby ste boli v kaviarni a napíšte mi to celou vetou. Ich hätte gern einen Kaffee, eine Apfelschorle oder ein Stück Pizza zum Hieressen. Som zvedavá, budem sa tešiť a prípadne vám dám aj feedback, keby tam bola nejaká malá chybička. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tschüss!